Ahojte sukulenti, vítajte pri pokračovaní minulotýždňového experimentu rok 2021 podľa Football Manažéra, ak by vychádzal z databázy z roku 2001 lomeno 2002 s podtitulkom Vaše priania. Na konci minulého videa som sa vás pýtal, čo som zabudol pozrieť, čo by ste chceli vidieť v tomto alternatívnom roku 2021. Viacerí z vás napísali svoje nápady, na čo by sme mohli hodiť očkom, takže mám ich tu pred sebou a krok za krokom sa pokúsim každému z vás ukázať to, na čo sa pýtal. Pre tých z vás, ktorí nevedia, o čom je reč, tak toto je druhá časť experimentu. V prvej časti je všetko komplet vysvetlené, takže ak ste trošku mimo, tak vám odporúčam ísť si pozrieť prvý diel. Volá sa Rok 2021 podľa sezóny 2001 2002. V jednoduchosti povedané, nechal som futbal manažer odštartovať z roku 2001, 20 rokov simulácie až po tento okamih. Čiže v hre je to síce rok 2040, ale reálne s tými hráčmi, ktorí tu na začiatku boli, je to len rok 2021. Tak, bez ďalšieho zdržiavania, poďme rovno na tie mená, ktoré ste mi tu napísali. A prvým z týchto mien je dosť známe meno, na koho som zabudol pozrieť a to beriem teda na seba, že to som asi zabudnúť nemal. A to je brazílska hviezda Neymar. Takže ako vyzerá kariéra Neymara? Opäť ďalší hráč, veľa sme takých videli minulý týždeň, kedy tí, čo v realite hrajú vpredu útočníka, prípadne ofenzívneho záložníka v strede, tak zostali verní svojej pozícii na jednom skrídel. Konkrétne u Neymara je to pozícia záložník vľavo, respektíve ofenzívny záložník vľavo. Podľa atribútov vidíme, že sa pomerne slušne vypracoval jedinou slabinou jeho hry je v podstate obrané zákroky a obsadzovanie, čo asi Neymarovi odpustíme. Zákončovanie 10, No ja neviem presne, akú hodnotu zakončovania má Neymar vo manažérovi v defaultnej databáze. Ja Viem si dosť dobre predstaviť, že to bude možno niekde okolo 17-18, Takže v tejto realite zjavne nepracoval na svojom talente skórovať, ale napriek tomu to vyzerá, že nezaháľal hrá tento, tejto chvíli v anglickej Chelsea. Začínal v Santose, čo ak sa nemýlim naozaj jeho skutočný, skutočný klub, v ktorom vyrastal. Odtiaľ išiel do Portugalska, za smiešných 74 tisíc eur sa dostal do najvyššej portugalskej súťaže. Tam v prvú sezónu odohral v podstate asi celú, neviem presne koľko tímov má Liga NOS, ale 30 duelov, tam 9 gólov a 3 asistencie. Odtedy sa mu podarilo 9 gólov prekonať jeden jediný raz, z Boavišty prestúpil v nasledujúcu sezónu do Bayeru Leverkusen za 3,5 milióna, celkom slušne na ňom Boavišta za, zarobila. V Bundeslige veľmi pekné hodnotenia 7,55, 7,17 nestratil sa a z Bayeru Leverkusen za ešte krajší zisk išiel do Barcelony, 33 miliónov eur, takže Neymar sa ocitol v Barcelone. Sme niekde tam, kde aj v realite bol Neymar, ale nevydržal tam, odohral tam 3 roky, a potom sa porúčal za 50 miliónov eur do Interu Miláno. Ak si spomínate, tak keď sme pozerali výťazov uh, série A, tak Inter Milano tu bol pomerne často, takže išiel do týmu, ktorý pravidelne atakoval tie najvyššie priečky v Taliansku. Pochopiteľne odišiel z miesta šampióna z, zo španielskej Barcelony, ale teda držal sa v tých top-top týmoch a v Interu Miláno len 19 zápasov, 4 góly, 4 asistencie, tých 10 gólov, čiže v tú, tú, sezónu, kedy sa lúčil z Barcelonou, poslednú sezónu v drese, tak to bol najlepší rok z pohľadu jeho schopnosti skórovať góly. No ale teda v Inter Miláno síce krásne hodnotenie 7,66, ale len 15 duelov, 4 ako striedajúci hráč. V tej nasledujúcej sezóne si zahral jeden jediný zápas a putoval do Deportiva La Coruña. To opäť v minulom sme videli, že Deportivo La Coruña takisto patrí do takej tej top trojky, možno trošku širší okruh v Španielsku, čiže vrátil sa do Španielska, ale nie do Barcelony, do La Coruene. tam odohral dve sezóny, opäť nenastupoval pravidelne, neviem, či mal tak veľa zranení. Ježišmarja, ten tu toho má. Má tu viacero vážnejších zranení, jedno na tri mesiace, jedno na dva mesiace, teraz aktuálne zraní na 6 týždňov. No zdá sa, že zranenia ho sprevádzali celou jeho kariérou a možno preto odohral tak málo zápasov v niektorých svojich sezónach a potom ale napriek tomu, že neodohral tých zápasov veľmi veľa v sezóne 37-38 a hodnotenie 7,88 zapáčilo sa to Chelsea a tá ho kúpila za 92 miliónov eur neskutočná suma Neymar sa s fanúšikmi rozlúčil ligovým duelom, v ktorom dal 3 asistencie stal sa hráčom zápasov a hodnotenie 9,4 to je celkom pekné, goodbye no a v Chelsea tú prvú sezónu len 4 duely ale veľmi slušné hodnotenie 2 góly, hodnotenie 7,4 a túto sezónu, napriek tomu, že sme videli, že teraz v súčasnosti je zranený, tak nastúpil na 24 duelov, čo je vyšší štandard zjavne v jeho kariére. Dal 7 gólov, 5 asistencií a stal sa hráčom zápasu dvakrát, hodnotenie 7,55. Pravidelne nastupuje aj za brazilskú reprezentáciu. Tak, Stále patrí medzi, by som povedal, tie väčšie hviezdy futbalu. Má tam predsa len ten prestup za 92 miliónov, ale asi trošku zaostáva za svojou reálnou stránkou, za reálnym Neymarom. Dobre, takže to by bol Neymar, na to sa pýtal Smejko, poďme ďalej, Mareka zaujímal Casillas, takže ako vyzeral Iker Casillas. Iker Casillas už skončil kariéru, neviem presne v ktorom roku, 2037, takže pred troma rokmi ukončil svoju hráčskú kariéru, odohral v Reale Madrid ku podivu len vlastne dve sezóny a na konci sezóny 2022 odišiel z Realu Madrid do Chelsea, takže Iker Kasia sa pozrel do Anglicka, v Anglicku jednu celú sezónu odohral, 31 štartov, 34 gólov dostal, to vyzerá veľmi slušne a odtiaľ putoval k rivalovi Realu Madrid do Barcelony. Takže vážení diváci, Iker Casillas zradil a v tejto realite sa pozrel na 8 rokov do Barcelony. Možno sa stal aj nejakou z legend z tohto klubu. Poďme sa pozrieť, zaujíma ma to. Uh, obecné, je tu niekde Iker Casillas. Petr Čech, to sme videli, že odchytal dosť veľkú časovej kariéry v Barcelone. Isko je v tejto realite legendou. Virgil van Dijk, to sme videli. Neymar, napriek tomu, že tu nestravil veľa času, tak sa, tak sa stal takisto uh, obľúbeným, obľúbeným, personálom. Messi, Griezmann, Xavi, Rivaldo, Fernando Torres bol v tejto realite takisto chvíľku v Barcelone. Vystriedal, z Atletika Madrid išiel do Celti Vigo, potom do Chelsea, tam sme ho videli aj v realite. Barcelona a nakoniec Real Sociedad. Ale na to ste sa nepýtali. Ikera Kasia sa tu nevidím, ale vidím tu také mená ktoré vy možno, a vy, ich vidíte tiež, Salomon Frank Ribery sa stal legendou Barcelony, Javier Savoyola, Juan Riquelme, no, sú to zaujímavé mená, ale teda Iker Casillas sa nestal takou legendou klubu, ako v realite sa stal legendou Realu Madrid, ale napriek tomu slušných 8 rokov u najväčšieho rivala, no a odtiaľ išiel potom na ďalších 7 rokov do Interu Miláno, čo mu môžeme uznať je, že je celkom verný vlastne iba raz tak e, rýchlo odišiel a to z Chelsea, ale potom v tých ďalších inštanciách svojej kariéry v Barcelone a v Inter Milanu vydržal pomerne dlho. Behom svojej kariéry, tu môžete vidieť, vyhral séria, vyhral La Ligu, Barcelonou viackrát, vyhral UEFA Nations League so Španielskom, majstres sveta do 20 rokov, ale to je ešte rok, ktorý bol predtým, než táto hra začala. Vyhral aj Ligu majstrov z Realom Madrid, poháruje Fast Chelsea. No, celkom pekné, celkom pekné zo strany Ikera Casiasa a myslím si, že nemusí vôbec utovať svoju kariéru, napriek tomu, že sa teda rozhodol ísť do Barcelony a nezutrvať v Reále Madrid. A takisto si Marek pýtal okrem Casiasa pozrieť aj Carlosa. Predpokladám, že myslí Roberta Carlosa, z, zjavne je fanúšikom Realu Madrid. No tých Roberto Carlosov je tu viac, je tu nejaký asistent manažera v Reale Madrid, ale to nie je on. Tento, tento bol asistent manažéra v Tenerife, asi aj v realite. Takže potom tam bol ešte jeden Roberto Carlos, ktorý teoreticky môže byť správny. Áno, tu ho vidíme, vysmiatý Roberto, jeden z najlepších bekov, akých sme mohli asi vidieť behať po španielských trávnikoch. Tak ten svoju kariéru dožil v Reale Madrid, nie sú tu žiadne eskapády, odohral tu v rámci tejto simulácie prvých 8 rokov a potom ukončil kariéru Z Realom Madrid, to môžete vidieť, získa, vyhral majstrovstvo sveta vo futbale klubov La Ligu 6 krát medzi rokmi 21 a 28. Ligu majstrov vyhral takisto z Realom Madrid, super pohár a tak ďalej, čiže zbieral trofé rád radom a zostal teda na veky vekov spojený s jedným klubom a to Realom Madrid. No a potom Mamár sa pýtal na Milana Baroša, ako sa tomu darilo, takže poďme sa pozrieť na Milana Baroša, ten už takisto skončil kariéru, v 37. čiže 3 roky dozadu, dozadu sa rozhodol ukončiť kariéru, ak sa nemýlim, tak v realite hrával ešte nedávno za Baník, nebyte ma, ak sa mýlim, ale myslím si, že to bol Baník Ostrava, tak tu vlastne v tejto rajte začínal v Baníku Ostrava, po jednej zdá sa kompletnej sezóne prestúpil do anglickej Chelsea. Tam odohral dve a niečo sezóny. Oteľ išiel do AC Milána, kde sa ale zdržal jeden jediný rok, odohral 6 zápasov. Môže byť, že išiel z Chelsea v polke sezóny do AC Milána a potom vlastne len tú druhú polovicu sezóny odohral za AC. Z AC išiel do Šálke. Šálke opäť vydržal iba rok. Išiel do Tottenhamu, opäť vydržal iba rok. No strašne cestoval tento chlapec. Milan Baroš v tejto realite, no, ako to tu volá futbol manažér? má toulavé topánky, je to toulavý strelec, možno to tu bude aj niekde napísané, ale myslím, že média označujú tak tých útočníkov, takže toulavý strelec z Tottenhamu išiel do Verderu Brémy, z Verderu Brémy tam vydržal dlhšie, minimálne dve sezóny, odtiaľ putoval do Atalanty, opäť dve až tri sezóny, potom do Parmi, čiže zdá sa, že tu sa mu zapáčilo v Taliansku, tu vydržal opäť dve sezóny, možno iba jednu podľa toho počtu štartov. No a na záver svojej kariéry sa vydal do Francúzska, najskôr do Monaka, tam vydržal jednu sezónu, potom do Lille, zjavne by to mali byť asi dve sezóny. No a svoju kariéru ukončil v, Polsk v polskom Lechu Poznaň, ale za svoju futbalovú kariéru vystriedal... Baník, Chelsea, Miláno, Šalke, Tottenham, Werder Bremy, Atalanta, Parma, Monaco, Lille, Lech poznať. 11 klubov, celkovo v 11 kluboch sa predstavil tento, dá sa povedať, super strelec Českej republiky. Za reprezentáciu odohral 149 zápasov, skoroval 60 krát, takže určite patril medzi legendy Českého futbolu aj v tejto realite. Nevidím tu nejaké extra veľké trofeje. Vyhral pohár UEFA z Chelsea, vyhral FA Cup z Chelsea a s Tottenhamom. Takže až tak veľmi sa mu nedarilo, aj keď tu vidíme, že má Baroš na konte jedno ocenenie zlatá kopačka Európskeho šampionátu, takže na niektorých z majstrovstiev Európy sa asi Českej republike darilo. O chvíľku sa na to pozrieme, pretože to je ďalšia vec, na ktorú ste sa pýtali, a konkrétne Ondřej. Chcel sa pozrieť na to na majstrovstva sveta, na majstrovstvá Európy a ako sa darilo Českej a Slovenskej reprezentácii. Tak, môžeme začať. Je to, na toto tu viem jednoducho kliknúť na Českú republiku, tak keď sa pozrieme na to, ako vyzerali jednotlivé súťaže, nič. Myslím, že nič, lebo všetko by malo mať aktuál rok 2021 a neskôr, 2020 a neskôr, a z tohto tu nič nemá takýto rok, takže na žiadnej na žiadnych majstrovstvách sveta alebo EUR sa neumiestnili v, povedzme, v top trojke. Takto tu budeme vidieť napríklad, aha, že sa dostali dvakrát na majstrovstvá sveta, raz vypadli s Talianskom v treťom kole a potom vypadli s Ghanou v druhom kole. Ak sa nemeli, tak to by malo byť vždy po postupe zo skupiny, tak toto bolo druhé kolo, toto bolo tretie kolo, ale pozrieme sa ešte detaľnejšie na každý šampionát. No a na Euré. na Eure jedno práve teraz prebieha, sú za chvíľku začne, sú v skupine s Polskom, Gréckom a Slovinskom, takže to neuvidíme, ale rok predtým, alebo teda turnaj predtým, 4 roky predtým skončili štvrtý vo svojej skupine F, 2032, čo je minus 20 plus 1, v 2013, v roku 2013 hrali, prehrali so Severným Mírskom, pravdepodobne po postupe zo skupiny, turnaj predtým s Portugalskom vypadli, tu sa dostali až do štvrťfinále, to znamená, to by malo byť 2006, 2007, v roku 2007 prehrali s Talianskom vo štvrťfinále, ale teda žiaden super veľký úspech, možno tento práve ten prvý šampionát, ktorý bol plne ovplyvnený tým, že sme štartovali z inej databázy, tak tam to vyzeralo relatívne najlepšie. Môžeme sa pozrieť ešte na Slovensko. Takže pri Slovensku mi to vyhodilo najskôr to euro, ktoré som naposledy pozeral pri Českej republike. A ku podivu sme menej úspešní, takže naši futbol manažer, futbalisti nedokázali zopakovať úspechy nášho reálneho Ačka a až tento rok, to znamená v roku 2021, sa prvýkrát kvalifikovali na záverečný turnaj v Európe a v skupine ich čaká Chorvátsko, Taliansko a Škótsko. Tak budeme im držať palce, ale opäť v rámci tohto experimentu sa nedozvieme, ako tam dopadli, ale teda nezopakovali úspech svojich reálnych dvojníkov, ktorým sa podarilo aj šampionát predtým účastniť. Na majstrovstva sveta sme sa pozreli, áno, na majstrovstva sveta sme sa pozreli a dokonca asi skôr, ako by bola Juhoafrická republika, ale tu vidím, že to je vlastne ten istý rok. Toto to, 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 to tu je v realite v roku 2010. Sme boli s Holandskom vyradení v Južnej Afrike, tak toto je to isté, pretože sme ako keby 20 rokov dozadu. Takže je to úplná kópia našej reality a chlapci sa dostali na majstrovstvá sveta, ale na tomto jedinom turnaji, neviem, nedá sa mi to kliknúť na tú skupinu, pozrieme sa potom na to, sa im nepodarilo nejako uspieť a to už mali byť tie majstrovstvá sveta, kde sú trojčlené skupiny. Tu mi to neukazuje, ale áno, trojčlené skupiny, takže sme sa vlastne umiestnili na úplne poslednom mieste vo svojej skupine. Nejaké iné ocenenia, nič, iba tretie miesto z ISO Európy 19 rokov, ale to ešte v realite. Takže z, tých, z tohto pohľadu na naše reprezentácie nič moc. Poďme sa ešte teda pozrieť na jednotlivé súťaže. Začneme majstrovstvami Európy. V roku 2021, čo teda odpovedá roku 2002, plus minus povedzme, sa víťazmi stalo Anglicko a druhé miesto Taliansko obsadilo, že si to prehodili oproti našej realite, kde teraz Taliani porazili Angličanov. Potom Severné Írsko vyhralo Euro nad Francúzskom. Severné Jirsko neviem, či sú tu nejaké známe mená, ktoré by mi mali okamžite zasvietiť, že aha toto je, toto je dobrý hráč a je tu Johnny Evans, ktorý hrá za Chelsea, ale mnoho, mnoho ich je tu mladých takže to sú všetko nováčikové, ale napríklad Ethan Galbraith v Manchester United 20 ročný, v Leicester, 22 ročný Whitley, Adam Sinclair v Láciu, tak zjavne Severné Irsko malo dosť dobrý manšaft v tomto období a podarilo sa im vyradiť Francúzov, šampionát sa odohral v Nemecku, potom bol rok Portugalska, asi pritom bol aj Cristiano Ronaldo typujem, 2028 už, porazili Škótov, takisto zaujímavý účastník v finále, Škótsko, Christoph Bera, to je podľa mňa reálne meno, Louis Wilson, na to, som už o milom raz klikol, Kieran Tierney v Manchester City, Robí Stewart v Juventuse, tak nie sú v zlých mužstvách, títo hráči. Takže Škótsko sa takisto darí asi trošku lepšie ako v realite. V 2032 zvíťazilo Taliansko, porazilo Portugalsko. No a na šampionáte 4 roky dozadu, čiže niečo, čo by odpovedalo roku 2016, Anglicko zopakovalo svoj úspech spred pár rokov a vo finále zdolalo Španielsko, šampionát sa odohral v Grécku. Takto vyzerali majstrovstvá Európy. Poďme sa ešte pozrieť na majstrostva sveta, to je Nations League. Tá nemá veľmi obdobu, nemá veľmi zmysel ju sledovať, lebo toto je niečo, čo neexistovalo predošlé roky. Takže oteľ to môžeme ísť ďalej. Takže tuto máme majstrovstvá sveta a vidíme, že držiteľom sú Angličania, takže vlastne v tejto chvíli uradujúci šampióni aj Európy, aj sveta sú Angličania. Ako to vyzeralo, Brazília mohla dvakrát po sebe. Zaujímavé. Takže najskôr Holandsko, zvíťazilo na majstrovstvách sveta, porazilo Angličanov, tretie miesto sa ušlo Brazílii, to sú tie majstrovstvá sveta, ktoré sa v tejto realite konali v Katare, ale v podstate by sa tam konať nemali a mali by sme to počítať, ako keby to boli majstrovstvá niekedy okolo 2004. Potom boli ďalšie majstrovstvá sveta, v ktoré zvýťazil, zvíťazilo Francúzsko, porazili vo finále Írsko, tak nie len Severné Írsko, ale aj Írsko malo celkom úspešnú kariéru v tejto realite futbol manažéra. Mena Brian Sweeney a Seamus Coleman mi niečo hovoria. Seamus Coleman v, v, bol rege, vygenerovaný v Sligorov, v išiel do Middlesbrough, takže hrával Premier League, sa pravidelný účastník Premier League, potom bol v Ipswichi, odtiaľ išiel do majstrovskej Barcelony, potom do Valencie, potom sa vrátil na chvíľku do Manchester City, ale náspäť sa vrátil do Španielska, asi mu chýbalo teplo a nakoniec zakotvil Vláciu, Dokonca zaujímavá kariéra a asi kariéra úspešného futbalistu. Joey Knight, 31-ročný... odchovanec. Nie, vygenerovaný bol v Arsenale, odtiaľ si prešiel americkou stážu, chvíľku strávil aj v Taliansku, ale celkovo väčšinu svojej kariéry strávil v Anglicku a teraz hráva za Manchester United, takže vôbec nie je zlý výber jednotlivcov, ktorým pravdepodobne pomohli tomuto výberu končiť na druhom mieste, aj keď je to 14 rokov dozadu, takže títo skúsení harcovníci boli vtedy ešte len veľmi mali, mladí chlapci. Boh vie, ako vyzeral ten výber vtedy. Angličania boli tretí, čo si zopakovali aj ďalší šampionát, opäť boli tretí. Vyhralo Brazília, porazila Škótov vo finále, takže Škóti majú za sebou dve neúspešné finále, jedno v Majstrovstvách sveta, jedno na Eure. Potom v, na ďalšom šampionáte Brazília zdolala Mexiko, takže sme tu mali americké finále. No a tretia, tretia priečka sa ušla k Talianom a v 2038 minus 19 rokov 2019, čiže to by malo byť 2018 pravdepodobne. Eh, Angličania zvíťazili nad Nemeckom, Anglicko-Nemecko mohlo byť to spekné finále, bo mali by to byť flashbacky z toho, keď Angličania v 1966 porazili Nemcov, tu môžete vidieť dole, 1966, vtedy sa hralo v Anglicku, toto je to ale Juhoafrická republika, no a Tretie miesto sa ušlo teda juhoameričanom z Brazílie. Brazílčania sa vôbec nemajú zle, keď sa pozriete na tomto svete. Tretie miesto, dvakrát prvé a znova tretie. Tak zdá sa, že táto zem produkovala veľké talenty a aj tí existujúci hráči, ktorí sa generovali vďaka tomu extra súboru, ktorý vytváral skutočných hráčov, veľmi pomáhali. Tu môžete vidieť Kasemíra, Neymara, Thiago Silva, Ederson, Carlos Roberto je ten Roberto Carlos, Alisson v bráne, v túto chyta v Tottenhame, Gabriel Jesus, toho sme pozerali, Douglas Costa. No, je tu viacero známych mien, tu si môžete pozrieť, v akých kluboch títo hráči skončili. Aleksandro v Sportingu, Lisabon, Vilku hral v Manchestri, Vilku v Šálke, potom opäť Deportivo, La Kruňa. Zdá sa, že taký tí lepší priemer hráči, že nie úplne tie top-top hviezdy, ale taký ten lepší štandard, Skoro každý zakotvil aspoň na jednu sezónu v Deportive La Coruña a potom z tohto klubu putovali všeli do sveta. Toto to bolo skôr na záver kariéry Alexa Sandra, potom išiel ešte do Manchester City a teraz poslednú sezónu odohral za Sporting Lisabon. No, ale to by boli teda pohľady na to, čo chcel od nás Ondra. No a ešte mi na Instagrame prišla jedna správa a to je, že by sme mohli pozrieť, kto sa stal najlepším futbalistom, kto vyhral ten, tú zlatú loptu. Takže ideme na to. Vyzerá to zaujímavo. Sú tu nejaké mená, ktoré by sme tu čakali, sú tu mená, ktoré by sme nečakali a chýbajú tu nejaké mená, ako napríklad Cristiano Ronaldo. Ani jedna trofej, alebo teda ani jeden zisk zlatej lopty v hneď úplne prvej sezóne, čiže to máme 2001-2002 sa podarilo Raulovi získať za 42 gólov túto trofej, druhý za ním bol 17 gólový Juan Sebastian Verón, ale zasa veľa asistencií, 27 No a na treťom mieste Bobby Peta, holandský záložník, ospravedlňujem sa toto meno mi nič nehovorí. Rok na toto vyhral Juan Roman Riquelme, ten v realite bol súčasťou Villarealu, žltej ponorky, tu hrával za Barcelonu, aj sme videli, že sa stal legendou tohto klubu, tak predčil v tomto roku Raula a Verona. No zdá sa, že Juan Sebastian Veron si to užíval, lebo potom prišlo obdobie, kedy opanoval na 4 roky s výnimkou jedného roku túto súťaž. Uh, za ním bol Ševčenko, potom Vincenzo Montella, tomu sa to podarilo nasledujúci rok ako 31-ročnému účastníkovi v Reale Madrid vyhrať. 39 gólov, celkom pekná vizitka, za ním bol Rau, v tej chvíli už Manchester United, no a Juan Sebastián Verón z Realu Madrid, potom opäť Verón na prvom mieste, Rau Montella, takže dá sa, že táto trojica bola tá, ktorá sa rozhodla, že sa pokusí zreplikovať rivalitu Messiho a Ronalda, respektíve možno by sme tam mohli dať Ronaldina, Zlatana Ibrahimoviča a takéto mená, ktoré hrávali skorej. Je pravda, že Cristiano Ronaldo tu ešte len začínal, ale aj tak by sa tu niekde jeho meno malo objaviť a Messi, že je tu len jeden jediný krát, zaujímavé. No potom teda Peron, Rau a Vicente sa objavil, potom prišiel, prišiel rok Javiera Saviolu, na druhom mieste Arjen Robben a na treťom mieste Patrick Vieira, ktorý za Barcelonu. Barcelona odohral 3 sezóny, ale nezostal tam, nestal sa takou legendou klubu, ale odišiel do Barcelony. A v Barcelone dá sa povedať, že najlepš svoje najlepšie roky. Mal vtedy niečo asi okolo 27-28 rokov. Strávil teda v Barcelone 202 duelov, 35 gólov a aj vďaka tomu sa umiestnil na 3. priečke v súťaži o zlatú loptu. Potom sa ušiel aj Andrejovi Ševčenkovi, ako 33-ročnému útočníkovi, ktorý bol v Reále Madrid predtým v AC Miláne tam aj začínal v, touto, v tejto databáze, ale putovalo ťa teda pomerne rýchlo do Realu Madrid, tam zostal 10 rokov, tu môžete vidieť, že veľmi veľa úspechov zožal z Realu Madrid a na úplný záver svojej kariéry na dva roky si vyskúšal aj anglickú Premier League a išiel do Manchesteru City. Druhý bol Gibril Sise, tak v minulom videu som spomínal, že možno sa dá povedať o Gibrilovi Sisem, že nenaplnil svoj potenciál, aký v ňom mnohí videli v realite, Tuto vo futbolmanažerovi sa mu podarilo skončiť druhý v ankete Zlatá lopta, takže klobúk dole, myslím si, že sa mu podarilo naplniť ten potenciál, ktorý v ňom hra videla a na rozdiel od skutočnej reality, tu sa mu podarilo zažiariť. Tretie miesto tu začal prenikať Lionel Messi, v tej chvíli hráč Interu Miláno, Potom prišiel ďalší rok, v ktorom vyťazil Alex. To meno mi niečo hovorí ale neviem si úplne presne zaradiť. Potom Regen, Ferny Garcia, čo nepredpokladám, že je nejaký skutočný hráč, to meno mi absolútne nič nehovorí. A Mark van Bommel, zo všetkých možných mien, Mark van Bommel, tretie miesto v Zlatej Lopte, a potom prišiel rok, ktorý tak dobre poznáme my z našej reality. Výťazom Zlatej Lopty sa stáva Leo Messi. Na druhom mieste bol Radamel Falcao, tiež známe meno, a tretí bol Lukas Podolsky. Takisto meno, ktoré asi viacerí z vás poznajú tak v tejto realite sa mu podarilo aj siahnuť si aspoň na umiestnenie v top 3 v tejto ankete, ktorú zastršuje FIFA. Potom si to Javier Saviola po 4 rokoch si zopakoval dobrú sezónu, tentokrát v Juventuse, tuto bolo tiež v Juventuse, takže obe sezóny dobré boli v Juventuse, 49 zápasov, 30 gólov, 90 senci priemerné, 8,21, druhý opäť nešťastie Radamel Falcao a tretí Andres Guardado. Potom to vyhral ten Regen, Ferny Garcia, tentokrát už bol v Arzenále, tu ak sa nemýlim, tak nebol v Arzenále, kde je ten Ferny Garcia, áno, tu bol v Madrid, že potom, čo prestúpil do Anglicka, tak sa mu podarilo získať aj trofej Zlatý míč, druhé miesto Arjen Robben, to už je známejšie meno v tejto súťaži, a Sesk Fabregas, ktorého som ja tak obdivoval v minulej, v prvej časti tohto experimentu, tak som myslím na treťom mieste, potom opäť Messi, za ním Falcao a tento Regen Louis Wilson, potom aj Fabregas vyhral, tak to som si vôbec nevšimol. Sesk Fabregas získal zlatú loptu, takže to, čo som si aj myslel, že mal úspešnejšiu kariéru ako jeho reálny dvojník, tak to sa mi potvrdzuje aj v rámci tejto trofeje, keďže sa stal najlepším hráčom sveta v roku 2034, čo je ekvivalent roku 2015. Potom tu bol na druhej pozícii Lukas Podolsky, a nakoniec Leo Messi. No zdá sa, že aj Podolský mal kariéru o niečo lepšiu ako v realite. Vygenerovaný bol v Kolíne, odtiaľ išiel do Werderu Brémy, potom išiel do majstrovského Bayernu Mníchov za 28,5 milióna, odtiaľ do Interu Miláno, Taliansku odohral celkom slušných 6 rokov, má tu aj sezónu, v ktorej dal 24 gólov, no nemal problém dosahovať dvojciferné počty gólov, hodnotenie 8,00, hodnotenie na potom prestupu za 81 miliónov eur do Realu Madrid, tam opäť nadviazal na geniálne výkony 8,06, 8,29, 20 golov, 16 asistencií. Toto bola parádna sezóna pre Lukasa. A z Realu Madrid na staré sa vrátil naspäť do Nemecka, oddychnúci do Šalke 04. Má za sebou aj tú jednu vynikajúcu sezónu, 7,54 hodnotenie, 13 gólov, 8 asistencií a teraz je na hostovaní v Herte Berlín. 35-ročný Lukas, 141 štartov za repre. Už asi skončil reprezentačnú kariéru. Jeden gólik mu chýba k tomu, aby dal 100 gólov za nemeckú reprezentáciu. Tak dá sa povedať, že rozhodne sa darilo Lukasovi lepšie ako v našej realite. Messi teda na tretej pozícii. Potom meno, ktoré dobre poznáme. Robert Lewandowski. Opäť to ukradol nášmu chudákovi Podolskému. Takže Lukas Podolský viackrát siahal na tú trofé, ale nikdy ju nezískal. Ferny Garcia tu skončil tretí. No a Robert Lewandowski, poľský extra kanonier v legii Varšava začínal, odtiaľ išiel do Nemecka, do Freiburgu, ale nikdy neskončil ani v Borusi, ani v Bajerne, ale z Freiburgu sa pozrel do Zaragozy, čo do Španielska. V reále Zaragoza odohral 3 dobre sezóny, 2,5 dobrej sezóny a išiel do Leverkusenu. V Bajeri Leverkusen neodohral až tak veľa zápasov, ale 8,01 fenomenálne hodnotenie. Potom išiel za 55 miliónov eur do majstrovského Juventusu. Tam dvakrát dosiahol dvojciferný počet gólov, ale nie sú to také tie čarovné sezóny, ako má teraz. Že povedzme 30 alebo 40 gólov. Aj keď, keď sa to sčíta vo všetkých súťažiach, tak to ich má 25. Môže byť, že len v líge nebol taký super produktívny. Potom išiel do AS Rímu za 119 miliónov eur a so stratou 70 miliónov ho o dva roky predali do Realu Madrid v Reále Madrid nič ne, nezahral si ani jeden zápas a ešte v rámci tej to muselo byť v tom istom okne. Real Madrid ho kúpil za s za 46,5 milióna a hneď ho predal za 97, 79 miliónov. Takto sa robí zisk. 33 miliónov len tak. V Arzenále už toto vyzerá lepšie. Toto vyzerá ako pravý Levandovský. 7,467, 28 gólov, dokopy 39 vo všetkých súťažiach. Potom 22 vo všetkých súťažiach, 36. 20 ligových, už 29. Toto je ten Levandovský, ktorého poznáme s Bayernom Mníchov a potom za 85 miliónov eur išiel do Chelsea, kde je teraz už tretí rok. Prvý rok nič moc, ale potom sa už chytil a sú tu opäť dvojciferné čísla aj viaceré umiestnenia hráča zápasu a priemerné hodnotenie takisto na veľmi vysokej úrovni. Bolo to práve v Arzenale v jednej z tých úžasných sezón, keď dal dokopy 42 gólov, kedy získal cenu Zlatá lopta, po ňom prišlo opäť obdobie, kedy zvyťazil Ferny Garcia, druhý bol Leo Messi, tretí bol podľa mňa opäť nejaký neexistujúci region, Franklin Murillo, ktorý to o dva roky neskôr aj vyhrá. O rok neskôr Ajme. Dimien Aime? Dobre, ja som tam videl Manchester United, tak som si myslel, že to bude po anglicky. Demian Aime z Argentíny musí byť Regen, Jean-Philippe Mas musí byť Regen, ale Cesc Fabregas, to vieme, že Regen nie je, tak ten skončil na tretej pozícii, potom opäť Messi sa tu umiestnil, aj Cesc Fabregas, fakt mal Fabregas dobrú kariéru, ani Messi mu nemôžeme veľmi kriudiť. videli sme z tých jeho priemerných hodnotení v minulom videu, že mal za sebou vynikajúce sezóny, ale neboli to také, ako by som to nazval, také bezkonkurenčné výkony, ktoré by mu zabezpečili viacero zlatých lopt, len dve zlaté lopty na konte Lionela Messiho. Juan Sebastián Verón ich mal viac, tak to je zhruba na porovnanie. No a v tejto aktuál, alebo teda na konci minulej sezóny, získal zlatý míč Harry Kane s 40 gólmi, 9 asistenciami pre 7,97 kanonier Realu Madrid. Za ním Rui z Juventusu a Nicolas Forsyth v, v Juventuse takisto, čiže dvaja hráči z Juventusu. Juventus sa určite teší celkom kvalitnej základných hráčov, no ale všetko to ukradol Kane, prosím pekne z Realu Madrid. Super, takže tu sme videli to, čo ste chceli vidieť vy. Tak dúfam, že som na nikoho nezabudol, že som každému ukázal to, čo chcel vidieť, v prípade, že vás ešte niečo napadne, tak ak chcete, môžete mi napísať, ak toho bude viac, tak spravím ďalšiu časť tohto experimentu, pokiaľ toho bude menej, tak vám pošlem screeny ako sa ktorému hráčovi darilo. To je z dnešného experimentu všetko. Pokiaľ sa vám toto epizóda páčila, tak je neváte dať like. Pokiaľ sa vám páčilo kanálu a chcete vidieť viac, tak sa stante odberateľom. To je na dne všetko, milí priatelia. Ahojte.